prečo? Prečo si disconnectol Tommy? GG disconnect. No tak pomeň chat. Dobre. Jaký čate? Kokos kosti, meso 23 na Markíze. Underworld, však to je ten film hororový. My sme, že toto je jednoduchá hra. Podľa mňa... Joj! Ty kokos, to je to čo? Počkaj. A my musí... Joj, pomoc! Vyťahnite starého detka. Počkaj. Dobre. Ježišma. Nie! Vy ste dementi! Vy ste ma potiahli. A jump! Skáče, prečo skáče? Nie! Pomôž. To čo je? Kde som? To čo je? Nie! No kde skáčem? Nice. To kde ide? Ja sa točím. Počúvaj. Ale my ideme strašne dobre. Teraz na súdy. Súdi. V súde myslíte? Nie, nerobte, nie. Dobre. Poďte, zachytíme sa. Máme ísť sem? Počkajte, však tuto vzadu je niečo. Ja, ale však ja som na sviečke. Ale pozri sa, máme 300 metrov. Car! Joj, no poď. Be careful, Roman. Ježiši Kriste. Roman, pozor, diera. Však skús sa rozbehnúť zrovna keby... Ty kokso. Ja to zás pošil. No. Pomôžte mi. Však ja tu levitujem. Poďte sem. Počkaj, ja zase pozri sa, kde som. Čo robíte? Poďem. Tak skús. Skúste sa... Let's go. Pomačkajte medzerníkať. Ježiš, tá moja postava. Vidť, to mi ty si kam skočil. Vy nepočujete peknú muziku? Whispering. Voda, pozor. Poďme zase dole. Ježiš, no tak toto ja nesihnem. Jaj. To budú iné počky. Rome, ty si ma potiahol do toho. Tak raz ideme, raz nejdeme, však sa rozhodnite. Pozor mi čo. Pozor mi, to mi nie! Hoši! Čo robíte? Na takejto hovadine. 3, 2, 1, teraz! Ale to čo bolo za 3, 2, 1, však to by mal už len príťa na konci. Počkaj, tak poviem ahop. To je lepšie, ahop. Prečo teraz? Chudák to mi. Dobre. Ale opatrne, pomalý Gergot. Podržte sa za ten movement. No, to asi nie. Tam čakáte Bčko, tak ten movement. To je dosť dobre. Aquamaze. Ja som sa zase kozom za. Halo, mne nejde hore. Ja pozri sa. Však ten môj nevie plávať. To je labyrint, hoši. Ja mám nejakú disadvantage. Ale ja sa trošku obávam, že sa náhodou neutopíme. No ja sa že pozri sa, ja som napol seknutý. Mne to nejde. To sa nedá, pozri sa. Ja som zaseknutý na meste a nemôžem nič robiť. Počkaj, lebo ja idem moc rýchlo. To ovládaj kamerou. Roman, ja viem, Roman. Však chodil som na plavecký výcvik. Bol som na Plaveckové, tak som chodil. Preč z vody. Či? Tu, jaj. Nechoďte tam. Save me. Dobre. Niekto padol. A čo? Hej, bacha. Hore choď. Zachyť sa mi ťa. Prečo si opačne to si? To čo je? Čo ste? Ticho, je to dobré. Áno. Jak? Áno, dobre mi je. Vyťahnite toho Romana. ťahajte mi ťa. Nepoťahajte ma. A teraz opatrne, dajme si tam nejakú rezervu. Nie. A teraz mi ide do nápačnej strane. No a ešte neskáž, more. No. Šikre. Prečo ste ma potiahli? Mama, dobre, ja stojím. Dobre, ťa. Mám. Musíme skočiť, Rome. Skoč. Nejakam. Mám vás. Kade? Nie. Musíš len veriť. Maria Magdalena. Tam teraz sa... Tuto, takto na tú hranu.
No, kam ideš, Roman? Však povedal, že na hranu. Na hranu, však na tú plochú stranu, on sa to otočí pekne. Na hrane 2030 na reke. Ja nemôžem. Môžete robiť to, čo chce. Vyťahol. No, Dobre. Nice. Nemám. Dobre. Nie. Ťahajte ma. Dobre. Ježiši Kriste. A teraz preskočíme na toto a potom tam. No, hej, poďte. Nejdeme na zlú Čo si blázen? A títo dvaja, že prosím, už zmiznite. Toto sme ešte nevideli. Roman to. Ráme čarabíz. Poďte sem, kde som ja všetci, aby som vás nestiahol. A proste skočíte takto. Oh, finally. Kríž. To vyzerá ako keksik, tak. Konečne bradavka. Vagina. Tak, Ela. Nie, Chyť sa. najhorší skok, aký som videl. Nie, to prečo? Ja niekto potiahol dopredu. To je halus. Luxo, ty si Poďte skočil sem, na doľava. Aj, asi no. Tak nie. Luxo, ty si skočil na trampolínu. Moment. Ja. Pozor. Dobre, 3, 2, 1 teraz. Nie na Poďte trampolín. na ňu. 3, Nie. Počkaj. To čo? Nie. Nie, to čo? Doprava. Ale, dobre. Ela, hop. Nice, subway station. fuck, 2, 1 teraz. No. Skoč. No, ty blázen. Nie. Blázen. Ty blázen. O, zachytil som sa. Dobre. Áno, ja som tu. To si blázen. To bolo dobre random. Že takto sa to My sme neprekladá. najlepší. 3, 2, 1, idem sám. Čo? Dostal som potiahnuté. To bol iný kol, to bol kol roka do toho. 3, 2, 1 a teraz. Ideš sám? Kde som? Čo je, prečo? Dobre, ja idem na mňa. Dobre. Dobre. To je čo? Poďte. Nerobte! Počkaj, 3. Počkaj, čak ja som dole. Že 3, 2, 1. 3, 2, 1, Roman ešte je tam. No, zase táto náhoda. Opatrne, hej. Dávajte si zálež. Nie. Ty si tebe jebe ozaj. Počkaj ma. Dobre. Kamaráde. To si si dal záležať jak blázen. Tak tebe jebe. Nestiaham to auto. Nestiahame. Tak tebe jebe, to tu môžem jebať. To si si dal záležať. To prečo si jebol? Vieš prečo? Pretože niekto bol strašne vzadu a mňa tam nepustila tá reťaz. Ale akože za mňa dobrá hra. Pokrcal som si klávesnicu.